Čaute ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme nedelu v rámci level up contentu. Poďme sa kuchnúť, čím jej bude pokračovať. Včera sme mali taký pomalší deň v rámci kontentu, dalo by sa povedať, ale bol hráčik, ktorý bol aspoň veľmi lacný, takže celkom pohodičke. Uvidíme, či dneska ďalší hráč, či náhodou nám nedajú nejaký pohár do objektív čo. To, to by som akože si prosil, proste, hej? že keby niečo chcem z tohto proma ešte, tak by to chcelo nejaký objektív, nejaký pohár alebo niečo. To by bolo úplne top. Takže uvidíme, či náhodou niečo z toho dneska nebude. Um, vyzerá, že v objektív z asi není. V milníkoch náhodou. Ú, v milníkoch máme ďalší objektív. Á, a toto nebude za hranie, hej? Toto nebude za hranie, ľudia. No, takže, máme tu dokončite v SBC ze Savanierem 92. OK, takže musíš si zrobiť tú jeho horšiu verziu a potom si ho vylepšíš nie hraním, ale vylepšovať si SBC tvorba hráče nová úroveň. Takže dostaneš double 83 plus pack, dostaneš triple 83 plus pack, dostaneš double 84 plus pack, triple 83 plus pack, triple 85 plus pack, TOC spek, a shapeshifter spec. A tento raz je to 35 dokončení, predtým sme mali nejak 50 za kamavingu a tak ďalej, teraz je to 35, ale musíš robiť aj tu jeho player SBC, ktorá snaď bude jednoduchá relatívne. Takže poďme sa na to pozrieť, čo, čo chce jeho 92 a potom teda, keď splníš aj tie upgrady 35 krát, tak dostaneš túto vylepšenú 94 rated verziu s 5 hviezdičkovými skillmi a 5 hviezdičkovou weak food. Je to pravák, má vyšší strojne work rate 172 cm. SOZDZ, Francúz, League One, dobre linky, samozrejme. A vyzerá celkovo veľmi, veľmi fajn. Pace v pohode na záložníka, strelba veľmi fajn, prihrávky super, dribbling veľmi dobrý, obraná fyzická sila môže byť nejakým, nejakou skálou alebo niečím v tom zmysle to vieš vylepšiť na celkom dobré hodnoty a máš z neho proste veľmi kvalitné SZK ko lomeno sdz V rámci trade má aj Outside of the Future trade, čo je celkom nice, takže... Takže tak, takže toto vyzerá ako dobrá karta, keďže má 5-5. Um, takže to môže byť celkom v pohode. Poďme sa pozrieť, čo pýtajú presne za tie SBC-čky vylepšovacie a zároveň, čo pýtajú za tú jeho horšiu verziu 92 dvojku a aký je medzi nimi rozdiel. Takže poďme sa na to pozrieť. V rámci ikon teda asi nič nevyšlo, že dneska vyzerá, že nemohli by nám dať inak nejakú poriadnu SBC-čku. Fakt, ako reálne od Ronaldinha sme nemali žiadnu takú mega drahú SBC a už by fakt bolo na čase, kámo. Sme v júli, dajte nám tú Primar Reálne, aj tak už to je, ja neviem, nejak 5 mega. primárnej už nie je že ani až tak drahý. Fakt, ako mohli by tam šupnúť, čo? Každopádne, v živej sekcii, no, tu je teda ten Savanier. Je tu klasicky na necelé dva týždne, dokonca Proma. A má, tento má štvodičkové skiri pevíčko u Weakfoot, jo, rovnaké workratey, všetko je zo ZDZ a má aj o trošku horšie staty, nejaké možno minus 3, minus 2, jo. A je tam teda rozdiel hlavne tie skilly, ktoré sú celkom nice. Um, je snad lacný, poďme sa pozrieť, je to 85k s League One hráčom, takže není to vôbec ťažké na splnenie. Každopádne myslím si, že možno to mohli dať za takú 84-ku, len z toho dôvodu, že proste si ho musíš tak, či tak vylepšiť ešte pomocou tých iných SBC-čiek, ale 85-ka tiež ako nebude to zle. Nebude to zle. Aj tak, aj táto verzia konkrétne je v pohode, je použiteľná, takže ako 85-ka skvádza toto, není zle. Není to zle ako vyslovene, není to žiadna katastrofa. Okrem toho, tu máme ten icon pick zo včera a tu by mali byť teda jo, tu sú opäť tie upgrady, čiže máme tu vylepšený stříbrný upgrade, ktorý môžeš robiť každý deň 10 krát, to bude asi to isté, že? Jo, minimálne bronzový, minimálne strieborný, áno, myslím, že ten princíp tohto upgradu je rovnaký, ako bolo počas shapeshifters, takže túto si to vieš vylepšiť bronzakov strieborných za goldov a potom túto dostaneš triple 80 plus pek, naposledy to boli vlastne double 80 plus peky, takže vyzerá, že peky sú lepšie a je to iba 6 hráčov. OK, tak to je win, tak to je WODA, to by som povedal, že to je celkom nice, super. Minule chceli tuším 9 hráčov zlatých od teba, non a teraz chcú iba 6 a k tomu vtedy si mal double 80 plus pack, teraz dostaneš 3 80 plus pack, takže je to good, je to good, je to fajn, ten grind nie je až taký ťažký a taký zdlhavý, plus nechcú od teba 50 vylepšení, ale chcú 35 vylepšení na toho savaniera, takže celkovo to proste zľahčili trošku, je to jednoduchšie a nebude ti to trvať až tak veľa času a zároveň budeš trošku viac odmenený, keďže dostaneš za menej hráčov, ktorých tam dáš viac hráčov naspäť, proste 80 plus za 6 non hráčov. Takže to je náhodou aj celkom good na taký fodr a tak ďalej. Takže to, to znie fajn, to znie fajn. To sú reálne akože aj v pohode upgrady, aj keď úplne akože nemáš v pláne robiť toho sadania, tak aj tak ten upgrade je celkom nice, keďže raz proste 6 non rare hráčov za troch rare 80 plus rated hráčov. Takže to je fajn, to je fajn. To není vôbec zle. Pozrieme sa presto tu ešte do storu, či náhodou tam nemáme niečo zaujímavé. Či náhodou nám tuto ešte niečo nešuplí. Uh, v promopekoch asi nič extra zaujímavej, 500 je tu klasicky, už tuším zo včera v noci, alebo tak nejak, jo, takže myslím, že tuto už potom nič crazy, poďme sa pozrieť na footbin, na toho savarnia bližšie a že koľko to presne bude teraz stáť, ale vyzerá to dosť pohode, vyzerá to dosť pohode, čiže v rámci nových hráčov je tu teda ten savarnier, má obi dve verzie, No a jeho SBC vychádza na nejakých 40 tisíc coinov, um, čo znamená, že čisto za túto 92 sa ti to akože neoplatí v rámci foderu napríklad, jo, Najlacnejšie 92 sú okolo 25k, um, takže ako čisto v rámci foderu sa to úplne že neoplatí, ale ak budeš robiť tu jeho 92 a 94, tak už sa to oplatí aj čisto len kvôli foderu a aj kvôli tomu, že proste tá 94 podľa mňa vyzerá dobre, jo, tá 94 stojí za to si myslím, takže ak máš pláne proste grindiť, Tie SBC, ktoré podľa mňa sú celkom výhodné, keďže hovorím 6 hráčov za 3,80 plus, myslím si, že aj čisto proste len tie SBC sa ti vráti dosť veľa dobrého foderu, možno nejaké promokarty. Um tak proste potom ten bonus, že dostaneš ešte tohto tu, tak to bude celkom nice. Jo, vidíte, že má vlastne plus dvojky na všetkom, okrem fyzickej sily, kde má plus 3 a pace uh, plus 1 a samozrejme má skill move, takže skill move boost, čiže tento má 5-5 a vrajme, vyzerá celkom dobre, vyzerá celkom dobre, nahodil by som mu pravdepodobne asi skálu, to si myslím, že dáva takú, taký najväčší zmysel a proste zahraž ho niekde na sz prípadne sdz prípadne Shadow ešte môže byť dobrá varianta, ak chceš proste čo najlepšiu vari uh, proste pace neho dostať, alebo nebodaj mu môžeš samozrejme nahodiť aj nejakého lovca, ak by si ho náhodou chcel hrať na SOZ alebo dačo, tak aj to by zvládol. Zlovcom by to zvládol, si myslím, tribling má v pohode, není vysoký, takže aj smerom dopredu by akože mohol byť to spoužiteľný v rámci, v rámci a tak ďalej. Takže, takže tak, takže toľko k tomu v rámci, v rámci Savaniera. Čiže myslím si, že OK. Dívim sa, že ľudia to celkom dislajkujú. Um, ja si myslím, že osobne toto je v pohodičke celkom. Jasne, za túto 92 akože to není úplne, že ideál alebo dačo. Ale za tú 94 plus tie upgrady urobili pre mňa celkom fajn. Tak si myslím, že je to, že je to OK. Že je to OK. Takže, Takže tak, takže to je vlastne všetko v rámci dnešného kontentu, okrem toho už nič crazy. Každá Savanier za mňa v celkom pohode. V celkom pohode, myslím si, že tá 94, tá jeho vylepšená verzia vyzerá fajn a neurobili ťažký ten grind, dali ho trošku jednoduchšie, takže aspoň že tak. Takže za mňa small win, myslím si, že v pohode. Dá sa. Určite si šupni like, daj si odber, zapni viac pre kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čau, ľudia.